Už iba 5 miest je voľných vo finále show Zem spieva. O svoje miesto a o vašu priazeň v sobotu večer zabojujú títo interpreti. Peter Vajda, folklórna skupina Raslavičan, folklórna skupina Poľana, ľudová hudba Martinky Bobáňovej, rusínske trio, ľudová hudba Javorníček, detský folklórny súbor Kornička, ľudová hudba Paľáčovci a rozkazovači, Ladislav Konečník a Veronika Zgurišová. Osud súťažiacich je vo vašich rukách. O ich postupe rozhodnete vy prostredníctvom SMS. Zem spieva a my spievame s ňou. Druhé semifinále naživo už túto sobotu večer na Jednotke.